Tak ďakujem. V prvom rade ďakujem za pozvanie na túto konferenciu. Priznám sa, že tu nie som prvýkrát, som tu druhýkrát. Prvú konferenciu asi pred 5 rokmi som strávil na izbe, kde som strážil dieťa svojej manželke, ktorá mohla potom byť na konferencii. Takže nie som tu úplným nováčikom, ale v sále som asi nebol, som tu prvýkrát pred vami. Takže ešte raz ďakujem, Peter, za pozvanie. Chcel by som dneska možno povedať svoj pohľad na to, čo dneska v športe vidím, keď ma zhruba 5 rokov presvedčali, aby som sa z pozície sponzora stal funkcionárom, tak mi hovorili, že poď medzi nás, lebo ty veci vidíš ináč a ináč rozprávaš ako my. A my by sme sa chceli niečo naučiť, chceli by sme sa rozvíjať. Myslím si, že dneska mnohí nie sú až takí radi, že už som tam, pretože z toho, že sa mohli pri mne rozvíjať, tak už dneska sedím na prameni a kontrolujem mnoho vecí, ktoré vidím skutočne inak, ako som ich videl aj pred tým rokom, ako som ich videl v priebehu toho posledného roka ako prezident a človek, ktorý už má prístup priamo k informáciám z prvej ruky. Keď som prišiel do športu, tak ako korporátny manažér, ktorý síce prešiel aj malou lokálnou firmou, veľkou lokálnou firmou, tak a potom som sa dostal do korporácie a mal som 10-ročnú prax ako vrcholový manažér v nadnárodnej firme, tak mnohokrát do mňa počuli tieto výrazy. A mnohí z toho boli prekvapení, lebo sa pozerali na to v hokeji, že o čom vlastne rozprávam a čo chcem a vyzeralo to veľmi múdro, ale v zásade to nie je až také múdre. V zásade som sa pokúsil potom ešte prelobiť to do nejakého sedliackého rozumu a povedať to s rozumnou rečou. O čom vlastne to je? To KPI je hlavne o tom, aby sme dokázali aj do športu zaviesť to, že odmena patrí len za výsledok. Nie za to, ak niekto niečo robí a nevie, čo robí a nejakým spôsobom funguje. Čiže KPI, Key Performance Indicator, je skutočne pomenovanie toho, že ciele sa musia stanovovať a musí to byť presne definované, aký cieľ sa za určitú činnosť má, alebo svojou činnosťou ten konkrétny človek má dosiahnuť. Knowledge, veľakrát sa hovorí, je to aj názov tejto konferencie, že knowledge management, ale je to o tom, ako na to. Je to o tom, aby sme sa neustále vzdelávali a to nám napríklad, aspoň u nás v športe, veľmi chýba, a keď som sa bavil aj s pracovníkmi a ľuďmi z hnutia, pracovníkmi zväzu, tak to bola jedna oblasť, ktorá bola veľmi zanedbaná. Čiže pravidelné a systematické vzdelávanie vo vnútri. Robiť veci, projekt management. To je to, čo dneska rozprávam veľmi veľa a je to o tom, aby sme hlavne vedeli, že čo robíme v športe, prečo to robíme, a aký cieľ tým chceme dosiahnuť. Mnohokrát stretol som sa pri diskusii s ľuďmi u nás, že prečo napríklad prečo máme systém mládeže, výchovy mládeže. No preto, aby sme mali trénerov, aby sme mali systém, aby sme vychovali mládež, aby sme to robili a bolo to stále dookola. A keď som sa spýtal na otázku, napríklad, aký cieľ majú, povedzme, napríklad vo Švédsku, tak vo Švédsku to vedel povedať presne. Vo Švédsku majú cieľ, aby vychovali čo najviac hráčov NHL. A ja hovorím, prečo nemáme my takýto cieľ? No lebo to nikto nepožadoval. Čiže ten cieľ je o tom, aby sa tam nejakým spôsobom nastavilo to, že čo chceme, aby sme napríklad v našom systéme v tom hokeji budeme presadzovať, aby sme vychovali hráčov, o ktorých je záujem. Aby z toho systému výchovy mládeže vychádzali hokejisti, o ktorých bude záujem nejakým spôsobom. Okrem tých samozrejme iných ukazovateľov, ktoré tam musia byť, ale je dôležité, aby sme vytvárali produkt, o ktorých bude záujem. Nie len produkt, lebo dneska ten systém vytvára produkt. Best practice, samozrejme, veľakrát súvisí to s tou znalosťou a je to o tom, že veľakrát je lepšie sa učiť na cudzích chybách, ako sa učiť na vlastných. A veľakrát sa nám stáva aj v tom hokeji, že sa učíme viacej, lebo skúšame a nesnažíme sa prebrať niečo, čo už je vyskúšané, pretože, ako sa hovorí, všetko už je vymyslené, ale treba to inovovať. Ale u nás sa mi zdá v tom športe, že strašne veľa skúšame a sme najmúdrejší a nechceme to, čo už vidíme, že je dobré a funguje, prebrať, pretože to je od niekalina. Niekto iný to vymyslel a nie ten konkrétny človek. No a to súvisí aj s tým, čo som hovoril pri project managemente, target, stále musí byť cieľ. Musí byť cieľ o tom, že bez ambiciózneho cieľa sa nepohneme a tie ciele, to moje poznanie je také, že ak si dávate malé ciele, tak dosiahnete aj málo. Ak si dáte ambiciózne ciele, tak čokoľvek sa k tomu cieľu úplne nepriblížite, ale
dosiahnete oveľa väčší cieľ, ako keby ste si dali malý. Lebo aj ten cieľ v porovnaní s tým, aký si dáte ho veľký, tak je potom podstatný a je viditeľný. Takže tie ciele sú veľmi dôležité. Včera, priznám sa, keď som išiel v aute, využil som čas na to, že mi kolega púšťal prezentácie, ktoré tu včera odzneli, takže som ich počúval, že sa tu rozprávalo. A mám možno pohľad na to trošku taký, je tu vás strašne veľa právnikov a ten šport sa dosť aj u nás akože na zväze zvrhol na diskusiu o zákone o športe, o predpisoch, o tom, čo sa môže, čo sa nemôže, ako nám štát dá peniaze, ako to. A zabudáme na tú jednu vec, že aký ten šport má potenciál obrovský. Keď som prišiel pred rokom na hokej, tak som sa pýtal, čo je produktom hokeja? Na čo môžeme predávať, ako môžeme zarobiť peniaze? Tak nám bolo mi povedané, no tak my máme 4 zápasy Európskeho Challenge ligy, ktoré sa hrajú pri majstrovstvách sveta, je to príprava. A na tých 4 zápasoch to pridáme vstupné, niečo zarobíme, niečo osponzorovať, nejako tak žijeme. Tak mi to nedalo 4 produkty, to sa veľmi ťažko predáva, len to vstupné. Tak sme to skúsili spočítať. A z toho keď sme začali počítať tie produkty, tak, a to všetko, čo predávame, tak nám vlastne vyšlo, že my tých zápasov nemáme 4, my ich máme 4 000. Vo všetkých kategóriách, v reprezentáciách, vo všetkých turnajoch, všetkom. Na Slovensku pod Slovenským zväzom ľadového hokeja sa uskutoční za jednu sezónu 4 000 zápasov. Keď som išiel vlastne už potom do detailov aj ďalej, do ostatných čísel, už aj teraz, keď som prezident, tak sme spočítali, že reálne na slovenské zápasy príde 1 200 000 ľudí, čiže návštevníkov všetkých zápasov, ktoré sú. Čiže aj extraliga, všetky ligy, mládežnícke ligy, reprezentácie, všetko. Čo je celkom zaujímavé číslo. Ak sme potom spočítali televízne odhady screeningy a proste to všetko, čo dostávame od televízií, keďže máme s nimi zmluvy, tak sme zistili, že všetky zápasy, síce aj s majstrovstvami sveta, priznám sa, na Slovensku vidí 60 miliónov ľudí. A išiel som ešte ďalej a pozrel som si, keďže máme majstrovstvá sveta o 3 roky, čo nás čaká, tak majstrovstvá sveta v Čechách boli samozrejme pri väčších štadiónoch, tam to bolo, myslím, 750 000 ľudí, ktorí navštívili. Na Slovensku bolo niečo pod 500 000, nejakých 450, takže ja predpokladám, že to urobíme lepšie a na budúci najbližšie majstrovstvá, ktoré budú na Slovensku v 2019, môže byť 500 000 ľudí, ktorí to navštívia a cez fan zóny, kde vlastne beží obchod, bude 150 000 ľudí navštíví, 100 000 v Bratislave, 50 000 v Košiciach. Zhruba také sú čísla. Je to obrovský potenciál. Ak si len vezmem, že by som z tých 60 miliónov na každom zarobil $0,5, tak moja diskusia o tom, že či dostanem od štátu 1, 2, 3, alebo 100 000, alebo hore-dole, je úplne bezpredmetná. Pretože zarobím úplne iné peniaze za jednu sezónu, ako mi štát kedykoľvek môže vôbec poskytnúť. Ja nehovorím, aby tá diskusia neprebiehala. Ja sa na to pozerám len možno z iného uhla, s číslami a potenciálom každého tohto športu, ktorý dneska manažujem na Slovensku. A možno, ak si tejto čísla urobíte o vašich športoch, tak budú veľmi podobné. No a teraz, keď sme robili to, že akým spôsobom sa pohnúť ďalej, tak robili sme si nejakú stratégiu, mal som včera tlačovú konferenciu, mám za sebou prvých 100 dní vo funkcii prezidenta a robili sme nejakú stratégiu, ako pokračovať. Tak samozrejme sme museli vychádzať z toho, že nič z toho, čo nejakým spôsobom chceme robiť, nie je pripravené. Nie sú pripravené projekty na infraštruktúru, nie sú pripravené nové projekty na mládež, nie sú pripravené, akým spôsobom sa bude robiť výchova. Nie je to. Proste nikto sa tomu rozvoju nevenoval. Nehovorím, že zväz nefungoval dobre. Nehovorím, že zväz neúčtoval dobre, že by sa tam krádlo alebo niečo. Bežalo to v režime stagnácia a údržby a fungovania ako takého. Ale rozvojovo tam nebolo nastavené na zväze nič. Nebežal rozvojová časť na zväze nefungovala. Mám aj skúsenosť z toho, že v korporátnej firme alebo vo firme nadnárodných to nikdy nenechajú na ľudí robiť rozvoj a údržbu. Stále sú to dve línie, ktoré samostatne fungujú. Jedna robí support toho zákazníka a to všetko a druhá robí rozvoj. Čiže tu vedu, výskum, inovácie musia robiť úplne iní ľudia. A je to presne to, čo chceme urobiť na hokeji, a to je to, že sa chceme na základe tohto, čo sme si popísali, najväčších problémov, aké na hokeji sú v súčasnosti, čiže klesajúca, to je všetko. Neviem to rozpisovať, lebo je to úplne nepodstatné, lebo to je minulosť. Dôležité je, že myslím si, že dneska na zväze aj s mojimi kolegami,
ktorí tu niektorí sedia, máme víziu, vieme, ako to realizovať, máme všetci obrovskú chuť to robiť. Pretože je to mladý tím a cítime obrovskú zodpovednosť za to, že čo máme v rukách dneska. Ten hokej, tak ako dneska futbal dvíha ľudí na nohy, tak ten hokej v minulosti dvíha ľudí na nohy na Slovensku. A boli by sme radi, aby sa tomu tak stalo aj v budúcnosti a ten hokej sme znovu dostali do takého povedomia, ako tomu v minulosti bolo, aby na hokej chodilo, neviem, Ríša som tu niekde videl, aby sa tá návštevnosť na lige zvyšovala a zvyšovala. Môžem poprosiť o trošku vody? Lebo ja si dobre. Také pekné, symbolické, ako futbalový prezident nalieha hokejovému prezidentovi vodu. OK, takže sme si na základe tých problémov, ktoré ste videli, ktoré dneska máme, sme si povedali základné oblasti, napísali sme si ich všetky na tabulu a povedali sme si, čím tie problémy najskôr vyriešime. Zadefinovali sme si problémy, vytvorili sme projektovú kanceláriu, nastupuje nám Diana Kosová ako projektová manažérka a bude sa jeden po druhom týmto projektom venovať. Ale nie tak, že ich bude všetky robiť. Ale chceme do toho zapojiť čo najviac ľudí znutia. Aby nám paralelne vedľa seba bežalo, dneska ich máme zadefinovaných, myslím, nejakých 17 projektov, a vytvorené týmy, máme tých lídrov, aby paralelne vedľa nás bežali, toto nie sú udržiavacie projekty, to sú všetko rozvojové projekty, ktoré ste na zväze nerealizovali. Aby bežali paralelne vedľa seba a ľudia tieto projekty pripravovali. Ten postup je taký, že keď ich ale nepripravovali ich tak, že oni budú hovoriť, ale aby pripravili presné projektové plány to, ako sa tie projekty budú realizovať a dali ich na papier. Je veľmi dôležité, lebo čím som nebol, videl som obrovské množstvo zápisníc zo stretnutí, obrovské množstvo komisií, ktoré diskutujú, ale nikdy som nevidel ucelené materiály o tom, čo chceme robiť. S tým sa nestretávam. Alebo ľudia nie sú ako na hokejovom zväze pripravení na to, nie sú pripravení na to, aby vedeli položiť tie svoje myšlienky na papier, aby sa s nimi tí, ktorí o tom budú rozhodovať, či sa do toho ide, alebo nejde, vedeli relevantne rozhodovať. Takže na tomto budeme pracovať. Sme urobili tú prípravu, takisto futbal už má štadióny postavené, dúfam, že my budeme opravovať, ale keď som dneska chodil po kluboch, tak sa pýtam, aby mi ukázali nejaké vizualizácie alebo projekty tých štadiónov. A samozrejme, všetci majú obrovský problém, lebo že tie štadióny sú v dezolátnom stave, máme ich zhruba 60, ale nikto nemá urobený ani jeden projekt. Nikto to neriešil ako do podstaty do toho, aby išiel a urobil ten projekt. Takže to je ďalšia vec toho, aby sme nejakým spôsobom sa pripravili, lebo bez toho projektu neviete ani, koľko to bude stať, akým spôsobom sa tomu máte venovať, ako máte tie peniaze zháňať, nič. Takže je tam strašne veľa, mohol by som pri tých projektoch do detailu, ale nebudem. A potom už nakoniec vám chcem povedať len jeden príbeh, lebo ten má skutočne... Prečo som napríklad povedal vetu, ešte v kampani, že Miro Šatan je najlepším kandidátom, bolo to chápané, že už bude tým generálnym manažerom, ale najlepším kandidátom na generálneho manažera. Priznám sa, že keď sme boli na majstrovstvá sveta v Petrohrade, tak sme sa dohodli, že keď prejdeme do Moskvy, tak si sadneme s Mirom na raňajky. Tak sme si dohodli termín a prišiel som na tie raňajky a prišiel Miro, ale prišiel s takýmito veľkými monoklami pod očami. A hovorím, to je nejaké divné, lebo Miro nepije. O Mirovi Šatanovi je známe, že Miro nevypije ani si nepripije. A hovorím, Miro, čo sa dialo? A hovorí, že vieš, my sme mali prípravu na svetový pohár. S Krugerom a s celým tým tímom, ktorý organizoval. Čiže bavíme sa o máji tohto roka. Ten svetový pohár skončil dneska v noci. Od rána o 10:00 sme sedeli do 2:00 a bavili sme sa nie o tom, že či ideme na svetový pohár. Ale už to máji sa bavili. Kto bude hrať, ako bude hrať, s kým bude hrať, ako dajú tým dokopy, kedy tam prídu, ako to budú robiť. Proste bavili sa o tom, že pripravovali ten projektový plán, akým spôsobom dajú ten tím, ako urobia ten projekt.
A vlastne na základe toho som pochopil, že Miro je skúsený človek. Čo sa týka hokeja, je víťaz NHL, je hráč KHL, majster sveta, prežil všetko, ale toto mu dalo obrovský rozmer a obrovskú školu, že dneska videl manažerský prístup toho, ako sa robí zoskupenie takéhoto tímu, kedy dáte dokopy hráčov a idete s ním na nejaké podujatie, kde chcete vyhrať. Lebo Ralf Kruger je charizmatický človek a skúsený manažér, ktorý toto všetko vie. A keď som hovoril dneska o best practice, tak to best practice je to, čo dneska Miro má. Ja ho nemám, pretože ja som tam nesedel. Nesedeli tam ani nikto z toho hokeja od nás, okrem Petra Bondu a neho. A dneska títo ľudia majú best practice, ako sa takýto tím dá postaviť do budúcna a vie dokázať strašne veľa. Takže preto si myslím, že dneska Miro Šatán je tým najlepším kandidátom na generálneho manažera slovenského reprezentačného družstva celých reprezentácií. Lebo on vie dneska, ako sa to robí. Takže toľko asi z mojej strany a ďakujem za pozornosť.